Nachádzame sa v rímskokatolíckom kostole svätej Kataríny Alexandrijskej v Sáse. Kostol je románsky z polovice 13. storočia. Dnes vám chceme predstaviť nepredpokladaný nález na kvalitných nástenných malieb, ktoré sa našli v sakristii kostola. Na klembe sakristie sa nachádza Majestas Domini, postava Krista v 3/4 mandorle, v takmer životnej veľkosti a divák príde a Kristus mu hľadí do tváre. Na čelnej stene bol nájdený odtlačok pôvodného oltára pod oknom. Vľavo od okna je postava svetice s vežou, pravdepodobne svätá Barbora, a po pravej strane okna je výjav Kalvárie, ukrižovaný Kristus a fragment Jána Evangelistu. Tieto maľby nás prekvapili svojou kvalitou. Pravdepodobne pochádzajú okolo roku 1400, sú malované talianským majstrom, neznámym talianským majstrom, sú to pravé fresky. Maľby sú nahodené s ľahkosťou, bravúrne, úplne úžasne sú vytieňované, podložené portréty jednotlivých postav. Chcem poďakovať farníkom a miestnemu pánovi farárovi, že boli takí zodpovední, že tento objav, nález, nahlásili Krajskému pamiatkovému úradu a zistili sme, že v sakristii sa nachádzajú úžasné, kvalitné fresky talianskej proveniencie. Verím, že získajú finančné prostriedky na ďalšiu obnovu kostola a že budú nájdené aj ďalšie kvalitné maľby, ktoré predpokladáme v lodi kostola. Som veľmi rád, že môžeme byť spolu v tomto starobilom chráme v Kúkovej, ktorý spravuje a využíva evanjelická cirkev a cirkevný zbor evanjelikov, v ktorom sme v roku 2023 sa stretli kvôli identifikácii poškodenia obrazu z 19. storočia. A z tohto kostola sme sa presunuli na miestnu faru, kde sme spolu objavili, alebo teda identifikovali veľmi vzácny predmet, gotický kalich zo záveru 15. storočia. Ide skutočne o precedens, pretože väčšina týchto vzácnych pamiatok bola spracovaná už v období monarchie alebo neskôr veľkými členmi vedeckých zborov slovenskej úmenovedy, keď mi miestny farár Jakub Ferko v doprovode miestneho dozorcu, pána Vereščáka, ktorý inak potomok urodzenej rodiny Báno, ktorí vlastnili a prevádzkovali veľkostatok v obci, a v minulosti prezentovali predmety, ktoré sa nachádzali na fare, tak okrem iných vybrali aj jeden predmet, ktorý v súvislosti s covidovým obdobím používali veriaci pre prijímanie sviatosti Večery Pánovej. A hneď som spoznal veľmi vzácny starobilý predmet, pri ktorom som si uvedomil, že absentuje vo všetkých podobných katalógoch slovenskej úmenovedy s týmto druhom umenia. Nájdený predmet, gotický kalich z Kúkovej, sa svojím umelecko-remeselným spracovaním, zlátením nevymyká od podobných predmetov z daného obdobia, ak hovoríme teda o jeho vzniku z druhej polovici 15. ako o úprave z začiatku 17. storočia. Vynimočný je tým, že sa nenachádzal v žiadnej umenovednej literatúre, ktorá sa venuje tomuto typu umenia, či už v Rakúsku-Uhorsku, v Uhorsku alebo aj na Slovensku. Vynimočný je aj tým, že spolu s kalichom sa dochovala aj jeho autentická súčasť, ktorou je paténa. Po zhliadnutí kalicha sme zistili, že tento disponuje pamiatkovými hodnotami a preto bol podaný návrh na jeho zápis medzi národné kultúrne pamiatky. Sme veľmi radi, že múzejníci a vlastníci spolupracujú s našou inštitúciou a takéto vzácne nálezy si nechávajú iba pre seba, ale chcú ich prezentovať celému národu zapísaním medzi národné kultúrne pamiatky.
V roku 2023 Múzeum mesta Bratislavy získalo do svojich zbierok miniatúrny dámsky kalendárik, tzv. Finger Calendar, na rok 1794, vytlačený v prešporskej Landerovej tlačiarni. Táto tlačiareň mala významné postavenie v našom meste, ale aj v širšom kontexte. Lander patril do bavorskej knihtlačiarskej rodiny a pôsobil tu od roku 1750. Vydával rôzne tlače, vychádzali tam aj diela Antona Bernoláka, napríklad Mateja Bela a ďalších. Veľmi skoro začal vydávať aj kalendáriky rôzneho typu a v rôznych jazykových mutáciách. Kalendárik má obsahovú štruktúru podobnú dokumentom svojho typu. Okrem kalendárovej časti s ilustráciami obsahuje schematizmus príslušníkov panujúcej habsburskej dynastie, cestovný poriadok dostavníkov, informácie o zatmeniach slnka a mesiaca a informácie o konaní výročných trhov v Prešporku. Akvizícia miniatúrneho dámskeho kalendárika Finger Calendar na rok 1794 je unikátna. Na území Slovenska doteraz máme evidované len kalendáriky v našich zbierkach. Toto je druhý, ale prvý z Landerovej tlačiarne. A inak sa ich zachovalo celkovo veľmi málo a nachádzajú sa v zahraničných zbierkach, knižniciach prevažne. Sme veľmi radi, že nášmu múzeu sa podarilo zbierky obohatiť o takýto jedinečný exemplár. Rád by som vás privítal na výstave Dvojkríž. Výstavný projekt Dvojkríž zrealizovalo Slovenské národné múzeum, Historické múzeum so svojimi partnermi. Výstava mala vernisáž v decembri 2023 a je na 3. poschodí Bratislavského hradu. Naším cieľom bolo spracovať túto tému, ktorá nie je z muzeálneho hľadiska jednoduchá, tak, aby bola vnímateľná aj bežným návštevníkom a ten historický oblúk, ktorý ide od stredoveku, od Byzancie až do súčasnosti, zmapovať aj na typoch materiálov, aj na typoch predmetov, ktoré možno nie sú úplne bežné, vnímané v tomto kontexte, častokrát sú vystavené prvýkrát, čiže od takých tých oficiálnych zobrazení, treba na minciach, sme išli cez diela sakrálneho charakteru, až po treba z medovníkarské formy, fajky a snažili sme sa vnímať aj tú štátnu symboliku v kontexte trebárs duchovnom, v oblasti mestskej kultúry, až po súčasnosť aj s prejavmi nacionalizmu a podobných prejavov v 20. storočí a takými tými ideologickými zásahmi do témy Dvojkríža. Rád by som na tomto mieste poďakoval aj všetkým kolegom, ktorí sa zúčastnili prípravy výstavy, inštitúcií, početných, ktoré zapožičali zbierkové predmety, architektonickému tímu, ktorý sa venoval vlastne architektúre, histórii, grafikom a tak ďalej. Všetkým vlastne tým, ktorí ešte s prípravou katalógu vlastne tejto výstave sa podieľali a samozrejme aj Slovenskému národnému múzeu, ktoré vlastne vo svojich priestoroch hostí. No a čo povedať vlastne o tej výstave? No, ja som vždy rád, keď projekty vzbudzujú emócie. Táto výstava evidentne vzbudzuje veľa emócií, lebo niektoré tie reakcie, treba z toho nacionalistického spektra, tu hľadajú niečo, čo tu možno z nášho pohľadu nie je, alebo je v inej forme. A niektoré tie z toho opačného konca tiež vlastne hľadajú v tom Dvojkríži niečo staré, zastaralé, spojené s nejakou totalitou. Takže on to veľmi zaujíma a je to zrejme, že vyvolalo to tú emóciu a že to bolo potrebné. Lebo naozaj je to paradoxne prvá väčšia výstava venovaná štátnej symbolike vlastne u nás po roku 1989 a z tohto pohľadu je zrejme, že to malo zmysel. Expozícia Knieža z Popradu a jeho hrobka je situovaná v 5 výstavných miestnostiach na ploche 470 m2. Návštevník má možnosť oboznámiť sa s príbehom mladého muža, ktorý žil pod Tatrami približne pred 1600 rokmi.
Návštevník v prvej miestnosti sa oboznámuje s prírodnými, hospodárskymi a spoločenskými pomermi na Spiši, respektíve na severnom Spiši koncom 4. storočia, v čase, kedy na toto územie prichádzajú obyvatelia tzv. Severokarpatskej skupiny. Nasleduje v ďalšej miestnosti prehliadka a oboznámenie sa s výsledkami samotného archeologického výskumu, ktorý bol realizovaný v roku 2006. V ďalšej miestnosti pokračuje prehliadka veľmi takou zaujímavou situáciou, pretože vchádza návštevník do tmavej miestnosti, kde prostredníctvom audiovizuálneho pásma je taký predpripravený k tomu, aby si pozrel autentickú repliku hrobky aj so zomrelým, čiže kompletnej hrobky tak, ako bola postavená a ako bol v nej pochovaný zomrelý. Krátko teda po pohrebe. Prehliadka potom pokračuje v ďalších 2 miestnostiach, kde sú už umiestnené samotné originály nálezu v špecializovaných klimatizovaných vitrínach. Osobitne by som chcela poďakovať kolegom, odborníkom, archeológom, súčasne aj autorom scenára k expozícii z Archeologického ústavu Slovenskej akadémie vied Nitra a takisto špecialistom, odborníkom, kolegom, ktorí zabezpečili odbornú konzerváciu nálezu v nemeckom Schleswigu. Osobitné poďakovanie vyjadrujem zriaďovateľovi Potatranského múzea v Poprade, Prešovskému samosprávnemu kraju, ktorý celý projekt financoval. Múzeum vysťahovalectva z územia Slovenska do Severnej Ameriky je v dedinke Ťahyňa v obci Pavlovce nad Uhom na východe Slovenska, neďaleko ukrajinských hraníc. Vzniklo ako výsledok 20-ročnej zberateľskej činnosti o vysťahovalcoch zo Strednej Európy, hlavne z územia Slovenska, do Severnej Ameriky. Otvorili sme ho minulý rok a tešíme sa veľkému záujmu. Múzeum má názov Casigarda, čo je slovenská skomolenina anglického Castle Garden, čo bola brána, cez ktorú musel prejsť každý emigrant. A keďže naši prví emigranti nevedeli po anglicky, tak si to trošku skomolili a poslovenčili na Casigarda. Zriadiť Múzeum vysťahovalectva do Severnej Ameriky mi napadlo pri bádaní o mojom rodokmeni. Moje 2 staré mamy sa narodili v Spojených štátoch amerických a moji 2 starí otcovia tam zahynuli. A práve jedna z týchto starých mám bola veľká spolkovnička a zberateľka a jej zbierka tvorí základ nášho múzea. Spolu s rodinou a priateľmi sme založili občianske združenie s rovnakým názvom ako názov múzea a začali sme so systematickým zbieraním vecí týkajúcich sa emigrácie z územia dnešného Slovenska. Jedným z prvých artefaktov s veľkou citovou väzbou na moju rodinu bola modlitebná kniha mojej prastarej mamy, ktorú máme vystavenú tuto v múzeu. Múzeum obsahuje viac ako 4000 artefaktov rôznej proveniencie. Máme obrovskú zbierku slovenských stúch, slovenských spolkov v Amerike. Takisto aj obrovskú databázu slovenských novín a časopisov, ktorú máme umiestnenú na Prešovskej univerzite v Prešove. Múzeum by nevzniklo bez nezištnej pomoci aktérov cestovného ruchu v tejto časti Slovenska. Musím poďakovať predovšetkým obci Pavlovce nad Uhom, Košickému samosprávnemu kraju, ale aj Ministerstvu obrany Slovenskej republiky a predovšetkým organizáciám amerických Slovákov v zahraničí, Slovenskej katolíckej jednote, Slovenskému katolickému Sokolu a ďalším.
Naša kniha Človek v čase a priestore, alebo Pár slov o Homo sapiens sapiens, vznikla v roku 2023 a vznikala niekoľko rokov. Vydalo ju Slovenské národné múzeum v Bratislave. V 8 kapitolách v našej knihe sa zaoberáme rôznymi témami, ako napríklad, ako sme vznikli, niečo o našich koreňoch, potom čím sa odlišujeme vlastne od ostatných živočíchov, evolúciou človeka, použitím našich najstarších materiálov na nástroje, použitím kameňov, potom samozrejme človekom a dedičnosťou, pravekým umením a tiež aj, dá sa povedať, niektorým špeciálnym nálezom z územia Slovenska. V tejto súvislosti mi pripadá, že by bolo dôležité spomenúť aj, že Slovenské národné múzeum vlastní niektoré obrazy Zdeňka Buriana a pomocou nich vlastne ilustrujeme niektoré tieto časti. Hlavným spolupracovníkom na tejto knihe bol grafik Jakub Tóth, ktorému sa podarilo získať pre jej ilustrovanie výnimočného výtvarníka Lukáša Frejtaga a tiež výbornú fotografku Dorotu Holubovú. Kresby Lukáša Frejtaga doplnila ešte Simona Jančíková. Veľmi dôležitou súčasťou knihy sú aj série fotografií, na ktorých sa podielal Jan Kautmann, ďalej Stanislav Senci a tiež fotograf David Brill. Naša kniha je v podstate vedecko-populárna a pevne veríme, že by mohla zaujať aj širšiu verejnosť. Na jar 2023 konečne uzrela svetlo sveta dlho očakávaná publikácia Zvony a zvonoleárstvo na Slovensku. Jej vydavateľom je Pamiatkový úrad Slovenskej republiky a finančne na knihu prispela nadácia SPP. Kampanologický korpus je celoživotným dielom historika, archivára a kampanologa doktora Juraja Špiricu. Katalóg obsahuje 306 biografických hesiel zvonolejárov činných na území Slovenska od stredoveku do súčasnosti a 129 mien zahraničných zvonolejárov, ktorých výrobky sa u nás nachádzajú alebo sú pramene doložené. Úvodné kapitoly knihy sú venované technológii výroby zvonu, jeho histórii, používania ako liturgického nástroja a rozšírenia vo svete i na našom území. Obsahujú všetky vedecké poznatky, ktoré sa o zvonoch dajú nájsť, ale aj mýty, ktorými sú zvony opradené. O finálnu podobu textu sa zaslúžili hlavne autorovi príbuzný, potom košický pamiatkár Juraj Gembický a hlavne český expert na zvony Radek Lunga. Zvony sú autentickou a stále živou súčasťou nášho kultúrneho dedičstva. Za národné kultúrne pamiatky je vyhlásených 950 zvonov a pribúdajú ďalšie. Výskum Juraja Špiricu a poznatky, ktoré zhromaždil, sú obrovskou pomocou pre pamiatkárov pri určovaní ďalších predmetov hodných ochrany. Veríme, že kniha prispeje k tomu, aby hodnoty kampanologického kultúrneho dedičstva boli všeobecne uznávané nielen odborníkmi a ich vlastníkmi, ale širokou verejnosťou, citlivou k dedičstvu predkov. Publikáciu Kufnerovská umelecká zbierka vydalo občianske združenie Ponvagly Sládkovičové v roku 2023. Publikácia vychádzala z mojej magisterskej diplomovej práce a zaoberala sa témou umeleckej zbierky baróna Karla Kufnera, cukrovarského magnáta zo Sládkovičova. Primárnym zdrojom poznania umeleckej zbierky boli inventáre, ktoré sa ku mne dostali prostredníctvom pani Evy Sudovej, a dostali sa ku mne ešte vo svojej nespracovanej podobe. Spísané boli v nemeckom jazyku začiatkom 30. rokov 20. storočia a obsahovali súpis približne 1500 predmetov výtvarného a užitkového charakteru. Prostredníctvom knihy tak máme možnosť prejsť sa po kaštieli miestnosť po miestnosti
a predstaviť si, v akých podmienkach barón s rodinou žili, na aké obrazy sa dívali a ako trávili svoj voľný čas. Ďakujem občianskému združeniu Ponvagli a pani Eve Sudovej, ako aj Fondu na podporu kultúry národnostných menšín a ďalším sponzorom. Nachádzame sa vo veži prezývanej Várdomb, čo znamená hradný vrch. Je to stará vodárenská väža, ktorá je národnou technickou kultúrnou pamiatkou. Objekt prešiel pamiatkovou obnovou, ktorá bola ukončená v roku 2023. Objekt vodárenskej väže stojí na hradnom vrchu niekdajšieho stredovekého hradu Čeklis. Samotný vodojem vznikol v roku 1912 a bol postavený v historizujúcom eklektickom štýle, aby pripomínal hradnú väžu. Objekt slúžil svojmu účelu približne do polovice 20. storočia, potom bol opustený a postupne sa stal ruinou. V stave, v ktorom sme ho my ako projektanti našli, bol vážne staticky narušený, chýbala mu väžička, cimbúria a bol devastovaný vandalskou činnosťou. Objekt bol obnovený podľa historickej fotografie z roku 1934 a vďaka jeho výnimočnej polohe na hradnom vrchu s dobrým výhľadom na Bratislavu rozhodli sme sa ho adaptovať na výhliadku, a to takým spôsobom, že sme do jeho vnútra vložili točité schodisko, ktorým sa dá dostať až na samotný vrchol veže. Zároveň návrh zachránil aj veľkú nádobu, nitovanú železnú, ktorá sa nachádza vo vnútri samotného objektu a ktorá je cez výrez sprístupnená. Veľké poďakovanie za túto pamiatkovú obnovu patrí občanom obce Čeklis a najmä tým, ktorí sa združili v občianskom združení, ktoré začalo so samotnou záchranou hradného vrchu, ale aj vedeniu obce, ktoré sa rozhodlo vyčleniť peniaze zo svojho rozpočtu a zafinancovať celú pamiatkovú obnovu. Ešte raz veľká vďaka. Múzeum Martina Benku sídli vo vile, ktorá bola postavená pre jedného z našich najvýznamnejších výtvarných umelcov v roku 1957 až roku 1958 na základe projektu martinského architekta Ivana Kleina. Martin Benka vo vile prežil poslednú dekádu svojho života. Rok po Benkovej smrti v roku 1972 Slovenské národné múzeum v Martine v objekte otvorilo múzeum. Toto múzeum slúžilo svojmu účelu až do roku 2019, kedy bolo uzavreté z dôvodu prípravy na rekonštrukciu. Rekonštrukcia prebiehala v roku 2019 až 2023 pod odborným dohľadom Krajského pamiatkového úradu Žilina. Realizátorom bola firma Fairmont SRO a financovaná bola z prostriedkov Ministerstva kultúry Slovenskej republiky a čiastočne z prostriedkov Slovenského národného múzea. Múzeum Martina Benku je veľmi jedinečný priestor, ktorý bol 12 rokov obývaný umelcom. A podľa jeho želania zachovávame priestory, ktoré obýval, pracovňu, ateliéra, spálňu v autentickej podobe. Naši návštevníci majú častokrát pocit, že majster iba teraz odtiaľto odišiel. Obnova, ukončená v roku 2023, priniesla tomuto veľmi zaujímavému a špecifickému priestoru veľa dôležitých benefitov. Jedným z nich je napríklad prinavrátenie pôvodných dizajnových svietidiel navrhnutých Jánom Šimom Svrčekom do umelcovej pracovne. Takisto napríklad dobový luster zo 60. rokov 20. storočia sme vrátili do Benkovej spálne. Volili sme farebnosť stien podľa nájdených fragmentov, teda v takých farbách, aké boli za umelcovho života. Prinavrátili sme retrovypínače, ktoré sme našli na archívnych fotografiách z obdobia, keď tu žil Martin Benka. Chcela by som poďakovať všetkým, ktorí sa podieľali na tejto obnove
Za všetkých spomeniem pána inžiniera architekta Karola Ďuriana z pamiatkového úradu Žilina z pracoviska Martin. Nachádzame sa v kaštieli vo Vodaradoch, kúsok od Trnavy. Kaštiel postavili Zičiovci v 17. storočí. Po druhej svetovej vojne bol kaštiel adaptovaný na využitie strednej poľnohospodárskej školy. Toto využitie mal až do roku 2006, kedy činnosť školy bola ukončená a následne vlastník, Trnavský samosprávny kraj, kaštiel predal súkromnému vlastníkovi, ktorý sa od roku 2018 pustil do komplexnej obnovy na hotelové zariadenie vyššieho štandardu. Veľkým prínosom tejto obnovy bolo reštaurovanie výtvarnej výzdoby v interiéroch v rozsahu, ktorý je v podstate v našich podmienkach výnimočný, pretože došlo k obnove interiérov všetkých reprezentačných priestorov v hlavnom krídle, čiže na poschodí aj na prízemí, a vlastne po storočiach sa opätovne objavili nástenné maľby, ktoré sú v súčasnosti zreštaurované a prezentované. Tento kaštiel mal šťastie na osvietených vlastníkov, ktorí s veľkým entuziazmom sa do tej obnovy pustili, chápali, že čo je dôležité prezentovať a čo je hlavne dôležité zachovať v tom objekte. No a zároveň mal veľké šťastie aj na hlavného architekta, ktorý sa vlastne až s takou vášňou podielal na celkovom priebehu obnovy. Asi je ťažké presne zadefinovať, čo nás viedlo k rekonštrukcii tohto kaštieľa. Jednak bol to nejaký kapitál, ktorý bol k dispozícii a chceli sme ho zmysluplne využiť. A tú zmysluplnosť sme asi našli v tom, že zrekonštruovať kaštiel znamená stať sa takým ohnívkom alebo článkom v reťazi, ktorý je čiastočne, je to minulosť, je to prítomnosť a je to budúcnosť. Takže to bol asi taký hlavný motív, aby sme vďaka tejto investícii zachovali a prebudili nejakú tú minulosť a zároveň sa stali tým pojitkom pre tie ďalšie generácie, ktoré sem budú radi chodiť a pozrú sa naspäť do histórie k svojim predkom, k svojim hodnotám ľudským aj historickým. Reštaurovanie fasád domovskej scény štátneho komorného orchestra v Žiline, ktorý historicky mal názov Grandby Univerzum, sa realizovali v rokoch 2022 až 2023. Samotné reštaurovanie bolo financované z prostriedkov tzv. Norských fondov a z Ministerstva kultúry. Reštaurátorský výskum, ktorý predchádzal samotný proces reštaurovania, bol realizovaný v roku 2019. Napriek tomu, že ide o relatívne mladú stavbu, nálezy, ktoré priniesol tento reštaurátorský výskum, boli pre samotný proces reštaurovania veľmi zásadné. Okrem toho, že identifikoval pôvodnú farebnosť celého objektu, ktorá bola realizovaná ako monochromatická v otieni achátovo-sivej, zásadným poznaním je aj to, že sochárska výzdoba, ktorá je súčasťou fasády, ide vlastne ako o sochy, ktoré sedia na vrchole atiky objektu, a dva veľké alegorické reliefy, ktoré sú po stranách centrálneho balkóna, boli tiež realizované s povrchovou úpravou práve achatovo-sivým náterom. To znamená, že vlastne stavba nebola nejakým spôsobom kontrastne riešená, ale veľmi integrálne komponovaná ako jedno kvázi architektonicko-sochárske dielo.
Snáď najmenším, ale o to zásadnejším je nález pôvodnej farebnosti okenných výplní. Išlo o drobučké nálezy červeného pigmentu v špaletách okenných otvorov. Práve tá kombinácia tej sivej a červenej je vlastne ako keby tým výrazným akcentom a novým charakterom celého objektu. Historickou súčasťou fasády objektu bol aj secesný nápis Grand Bio Univerzum, ktorý de facto budovu označoval na dlhé 10 ročia. V 80. rokoch pri veľkej obnove bol dosť necitlivým spôsobom odstránený, bol zosekaný a k jeho obnove počas reštaurovania už nedošlo. Počas reštaurátorského výskumu sa podarilo identifikovať otlačky tohto nápisu, vrátane fragmentov pôvodnej kovovej armatúry, na základe ktorých bolo možné secesný nápis na fasáde potom v ďalšej fáze reštaurovania rekonštruovať. Reštaurovaná fasáda Grand Bio Univerzum už z diaľky žiari. Umocňuje to ešte aj zlatý nápis na vrchole jej fasády. Pre mnohých táto budova možno bola dosiaľ neviditeľná a možno práve teraz ich práve svojou podobou zaujme a na novo pritiahne. Po nástupe pána farára Petra Kvasňaka do farnosti svätého Ondreja v Liptovskom Ondreji našiel za oltárom opretý naozaj veľmi pekný a vzácny obraz Panny Márie Imakuláty, ktorý bol však ale naozaj v dezolátnom stave. Pán farár oslovil reštaurátorov, ktorí teda obraz obhliadli, zobrali ho do reštaurátorského ateliéru. Tam samozrejme prebehli všetky potrebné štandardné postupy od reštaurátorského výskumu cez vypracovanie návrhu až po samotné pomerne náročné a dlhotrvajúce niekoľkoročné reštaurátorské práce. Po reštaurovaní sa obraz vrátil naspäť na svoje pôvodné miesto do lode kostola svätého Ondreja v Liptovskom Ondreji, kde teda sa môžu všetci tunajší veriaci zase tešiť z jeho naozaj skutočne veľmi pôsobivej krásy, čo sa týka aj farebnosti, aj maliarského rukopisu, prevedenia, aj takého samotného pôsobenia, pretože naozaj tento obraz je kvalitnou maľbou z druhej polovice 19. storočia, ktorá sa pripisuje maliarovi Petrovi Michalovi Bohúňovi. Za toto, ako tento obraz vlastne v súčasnosti vyzerá a že sa ho podarilo vlastne vrátiť do toho autentického historického stavu, môžeme poďakovať reštaurátorskému kolektívu pod vedením Miroslava Šurina v spolupráci s Michalom Plajdelom, Martinom Petrášom, Denisou Zavackou a Luciou Ševčíkovou. Moji veriaci boli dojatí, keď najskôr sme tento obraz vynášali z tohto kostola a druhýkrát boli dojatí, keď sa vrátil zreštaurovaný s pláčom a so slzami v očiach, ale od radosti kľačali pred týmto obrazom a boli šťastní, že môžu na ňo hľadieť tak, aký je teraz zreštaurovaný. Samozrejme, oni, naše generácie, si vypracujú pred týmto obrazom orodovanie u na nebo vzatej, ktorá je zobrazená na obraze a sme šťastní, že ho máme späť. O stredovekej nástennej maľbe v kostole svätého Mikuláša sa všeobecne vie už od roku 1898, keď v rámci komplexnej obnovy kostolíka narazili na gotickú nástennú maľbu. V tom čase boli čiastočne objavené fresky aj prezentované a v duchu svojej doby aj reštaurované. V medzipriestore časovom dochádzalo k ďalším modernizáciám kostola. Spomeniem elektrifikáciu v dvoch etapách, kde značne utrpel stav zachovania fresiek, kedy sa trasovala elektrika, obíjali omietky, nahadzovali sa nové. Až po moderné reštaurovanie, ktoré zahájil v roku 2000 profesor Vladimír Úradníček. Postupne boli odkrývané maľby svätyne, stabilizovali sa múry, vlhkosť, realizovala sa archeológia
technické zabezpečenie objektu. Vo svätyni vidíme rad postav apoštolov. Niektorý stav zachovania je lepší, niektorý je horší. Veľmi pekným príkladom je tvár apoštola Petra na južnej stene presbytéria alebo svätého Tomáša na východnej stene. Obnova a reštaurovanie kostola by nebola reálna bez aj finančnej podpory organizácií cez svoje grantové sféry. Spomeniem Ministerstvo kultúry, Nitriansky samosprávny kraj, nadácie Kirchheim Not, nadácia Teleky alebo občianske združenie Terasast. Vďaka patrí nielen realizátorom obnov, čo sú kolegovia z rôznych disciplín, ktoré sa podielali na tejto obnove, ale aj pánovi starostovi napríklad a správcom farnosti, ktorí boli veľmi ústretoví a snažili sa všemožne pomáhať v tom, aby do takéhoto konca dotiahli obnovu kostola. Prvý ročník filmového festivalu Bratislava Archeofilm sme priniesli našim divákom v decembri v roku 2023. Zorganizoval toto podujatie Mestský ústav ochrany pamiatok v Bratislave v spolupráci s občianskym združením Priatelia Bratislavy a v spolupráci s našim talianským partnerom vydavateľstvom Giunti. Bratislavskí diváci, ale vôbec aj diváci z celého Slovenska aj celej strednej Európy mali možnosť počas 3 dní cestovať v priestore i v čase. Náš archeofilm ponúka filmy z prostredia archeológie, umenia, histórie. Prináša témy rôznych klimatických zmien, ktoré ovplyvňujú pamiatky. Prináša pamiatky v kríze, prináša rôzne aktuálne informácie z oblasti vedy, techniky. Náš tím bol pomerne malý, od samozrejme spomínanej kolegyne Margarety Musilovej cez Kristinku Šabikovú z Mestského ústavu ochrany pamiatok. Pridali sa ku nám prekladatelia, ktorí naozaj pracne vážili každé slovo pri príprave textov, pri preklade textov. Mali sme 5-člennú komisiu, porotu, ktorá vyberala víťazný film a na jej čele bol Laco Volko. Mohla by som takto pokračovať ďalej. Shape Production, Daniel Dluhy. Jednoducho bol to malý tím, ktorému sa podarilo zorganizovať 3-dňový festival. V rámci tohto festivalu sme ponúkli 10 prevzatých medzinárodných filmov a 7 filmov z nášho slovenského a českého prostredia. My sme ich aj tak symbolicky nazvali Sekcia Bratislava. To boli tieto filmy zo Slovenska a z Čiech. A sekcia Firenze alebo Florencia, kde sa teda predstavili tieto medzinárodné filmy. Slávnosť hliny Keramická Modra vznikla v roku 2009. Zakladateľmi tohto festivalu keramiky boli Modranská beseda, Múzeum Ľudovita Štúra v Modre, Modranskí keramikári a Slovenská ľudová majolika v Modre. Festival zahŕňa 2 časti, a to časť odbornú a časť populárnu. Odborná časť je venovaná etnológom, keramikom, múzejníkom a ide o odborný seminár, ktorý sa vždycky viaže k jednej téme, pretože festival je vždycky venovaný jednej nosnej téme. K tomu sú zriadené aj výstavy a potom je to populárna časť, ktorá sa odohráva priamo na ulici, na historických uliciach v Modre. Ide o keramický jarmok, predvádzanie keramického remesla, ide o
prievod tradičný, ktorý sme našli v poznámkach keramika Heřmana Landsfelda, volá sa Keramická labovka. Modrou idú ulicami modranskí keramikári, poobliekaní v rôznych žartovných odevoch a okrem toho sa priamo v ulici koná hrnčiarsky bál. Slávnosť hliny nie je o pár ľuďoch, alebo možno, že aj je o pár ľuďoch, bez ktorých táto akcia by neexistovala. Sú to predovšetkým kolegovia z Modranskej besedy, ktorí zároveň pracujú v Slovenskej ľudovej majolike v meste Modra, ale teda aj rôzni keramikári, ktorí radi priložia ruku k dielu, ale aj priatelia, ktorí nám pomáhajú veľmi nezištne. Touto cestou by som im veľmi rada poďakovala. Myšlienka zmapovať osobnosť Jakuba Fugera ako historického európskeho influencera vznikla v roku 2020, kedy sme oslovili partnerskú školu v Nemecku a spoločne sme vytvorili projekt, do ktorého sa postupne zapojili aj školy v Taliansku, Belgicku a Španielsku. Vznikla myšlienka, ktorá mapovala osobnosť Jakuba Fugera ako influencera v oblasti politickej, ekonomickej, sociálnej, mediálnej a u nás v Banskej Bystrici ekologickej. Počas projektových aktivít sme navštívili mnohé miesta nielen v zahraničí, ale aj v okolí Banskej Bystrice. Či už to bola Špania Dolina, Lubietová, Hodruša Hámre, kde si žiaci mali možnosť vyskúšať aktivity priamo v prírode, v priestore za použitia chemického laboratória, ktoré naše pani učiteľky priniesli priamo von. Vyskúšali sme cementáciu, rýžovanie zlata, navštívili sme bane a videli sme, akú stopu baníctvo nechalo na okolí Banskej Bystrice. Žiakom sme umožnili rozvíť si svoje zručnosti, získať mnoho vedomostí, skúseností, ale najmä, a čo je podstatou projektu Erasmus+, ktorý nám poskytol grant na realizáciu všetkých tých aktivít, sme im umožnili zažiť, vidieť a spoznať európske krajiny. Ja by som veľmi rada poďakovala za podporu, teda organizácii, ktorá udeluje granty Erasmus+, mestu Banská Bystrica a partnerom ako Turzovsko-Fugerovská zážitková expozícia, pani Marte Mlíchovej, pánovi Braňovi Stančíkovi a ostatným nadšencom, ktorí naozaj nás podkuli nielen informačne, vedomostne, ale naozaj pripravili aktivity, ktoré sme našim zahraničným partnerom mohli sprostredkovať tu v Banskej Bystrici. Rádio Slovensko v múzeu. Relácia v múzeu v Rádiu Slovensko vznikla v roku 2018 a odvtedy sa nepretržite vysiela už vyše 6 rokov. Je to relácia, ktorá je určená pre laickú verejnosť. Napriek tomu, že sa rozprávam s odborníkmi, ktorí v múzeách pracujú, priamo cestujem po celom Slovensku, aby som priamo nahrával na mieste, tak sa snažím ich odbornú reč prispôsobiť reči ľuďom, ktorí bežne navštevujú múzea, laikom, ktorí možno s históriou nemajú nič spoločné ani nemali a možno sa o históriu až tak veľmi nezaujímajú, ale podľa môjho názoru by sa mali zaujímať. A to je vlastne hlavné posolstvo tejto relácie, priblížiť tú minulosť a dejiny aj bežnému posluchačovi, ktorý naozaj sa nezaoberá dejinami, ale je to pre neho určite obohacujúce. Reláciu nahrávam a takisto aj striham, pripravujem do vysielania sám, bez pomoci ostatných, pretože som človek, ktorý sa najradšej spolieha sám na seba. K histórii som mal vždy vzťah. Už vlastne od strednej školy ma bavili dejiny a to mi svojím spôsobom ostalo doteraz a to bol vlastne taký hnací prvok, ktorý ma vlastne nejakým spôsobom dohnal k tomu, že som prišiel za riaditeľom a ponúkol som mu reláciu, ktorá ešte
v slovenskom éteri nebola. A myslím, že ani nie je, pretože v komerčných rádiách sa takáto relácia asi ťažko uplatní a myslím si, že inštitúcia, ako je Slovenský rozhlas, by takéto relácie práve že mala vysielať, pretože úlohou našou je podľa mňa takisto aj vzdelávať ľudí a okrem toho aj propagovať prácu ľudí, ktorí si to zaslúžia a muzejníci určite k nim patria. Treba povedať, že je to prvý dokumentárny film venovaný najvýznamnejšej bratislavskej židovskej rodine Chatama Sofera, zakladateľa veľkej rabínskej dynastie a dodnes celosvetovo uznávanej osobnosti medzi pobožnými Židmi. Snažil som sa nekomplikovaným spôsobom približiť zložité životné osudy predstaviteľov Soferovskej rodiny. Tento dokument prináša doteraz nepublikované výpovede potomkov Chatama Sofera, a prostredníctvom týchto výpovedí a výpovedí historikov a vedúcich predstaviteľov židovskej komunity rozkrývam príbeh Soferovskej dynastie. Film má viacero rovín a pripomína slávnu minulosť Bratislavy a ukazuje, akými premenami mesto prešlo za obdobie, keď Soferovská rodina viedla tunajšiu židovskú komunitu až po súčasnosť. Vo filme sú takisto použité veľmi vzácne zábery na hlavného rabína, pravnuka Chatama Sofera, ktorý viedol židovskú komunitu tu v Bratislave v medzivojnovom období a tiež unikátne zábery na niekdajšiu židovskú štvrť v Podhradí. Keď mi na Archeologickom ústave Slovenskej akadémie vied v Nitre docent Matej Rudkaj a doktor Karol Pieta predstavili unikátny nález hrobky spod Tatier, nesmierne som sa potešil, lebo som dostal aj podporu z Trigon Production firmy, aj zo slovenskej televízie na to, aby sme predstavili a ukázali tento obrovský a nesmierne významný nález. Mňa na tom zaujalo to, že sa tento nález dal spracovať v niekoľkých líniách. Prvá línia bola archeologická, kde sme vlastne spracovávali príbeh od náhodného nálezu až po ukončenie výskumu vývoj celý, ktorý sme zachytili. Druhý, z toho výsledku, toho, čo vybádali, sa nám objavil príbeh kniežaťa, ktoré bolo v hrobke uložené. A tretí príbeh bol, ako s týmto materiálom spracovaným archeológmi naložiť pre verejnosť. Cez film my dostávame na obrazovku a do celého Slovenska, do všetkých dedín, do všetkých mestečiek ako kultúrno-historický artefakt. Aby ľudia vedeli, že tu neboli len roľníci, ale že tu žila aj vyššia vrstva, ktorá fungovala aj v súvislostiach medzinárodných, lebo on fungoval v tých medzinárodných. A tam sa nám príbeh kniežaťa završil s príbehom výskumu a s príbehom prezentácie. A to sme všetko sa pokúsili zachytiť a ukázať vo filme. Či sa nám to podarilo, posúdi divák.